voda to je základ života. Ťažko povedať, že pre konkrétneho človeka, aký to má význam, lebo ten význam je pre všetkých rovnaký. Voda značí obnovu, voda značí stvorenie, nové stvorenie, voda značí uzdravenie. V jednej fľaši litera pol je vlastne obsiahnuté najlepšie zloženie minerálov, ktoré by mal človek dostať do tela v priebehu jedného dňa. Tak v prírode kolobeh vody sú potrebné stromy, potrebný živý organizmus, rastlinstvo a týmto sa vytvára. Keď sa naruší ten kolobeh, tak potom sú problémy. Každý z ľudí, ktorí kupujú vodu, vo fľašiach si myslia, že sa to plní nejakým spôsobom, že hadicou do fľašky ručne sa to uzatvára, ale proste nie je to až také jednoduché, lebo tá voda sa musí najprv nejakým spôsobom navrtať, osadiť čerpadlo, vyčerpať, musí prejsť nejakým procesom schvaľovania a následne u nás odželezňovania, aby bola vhodná, použiteľná vlastne do toho spotrebiteľského balenia na to denné pitie. Preto ja si cením vlastne to, že môžem byť súčasťou tohto procesu a nejakým spôsobom takisto prispievať aj vlastne mojou osobnosťou k tomu, aby tá voda bola na každom stole alebo bola dosažiteľná pre každého človeka na Slovensku. Práve teraz sa nachádzame pri prírodnom zdroji Antonín. Je to minerálna voda, ktorá je v podstate uznaná ako minerálny zdroj vody, ktorú plníme do spotrebiteľského balenia. Ona je v podstate tunak čerpaná z hĺbky 12 metrov čerpadlom a vlastne potrubím je smerovaná na plniareň. Voda z čističky nie je pitná za žiadnych okolností. Ten proces nie je tak nastavený, aby tá voda bola pitná. Ona je schopná používať sa na užitkové účely a také veci povedzme do rieky, ale na pitnú účely určite nie. Sleduje sa tu len 8 parametrov, pitná voda musí spĺňať 64 parametrov. Náplňou mojej práce je v podstate dodržiavať technologický proces, sledovať, že či nie sú niekde nejaké výkyvy, nastavovať jednotlivé, povedzme, tie odstredivky, prípadne údržba rajónov. Prosím vás, kde by ste chceli mať tú studňu? V tých miestach sem niekde. Tuto? Áno. Dobre. Ja sa takto trocha pozriem. Áno. Áno. Prúdnica takto ide. Takto ide prúdnica. A teraz poďme to skonkretizovať.
Väčšinou ľudia potrebujú vodu na záhradu. Tak zavolajú si prúdkára, ale to je subjektívna metóda s tým prútikom určovania vody. To je dôležité, aby ten prúdkár bol skúsený. Tá empiria, tá prax mu dodá tú rutinu, aby vedel povedať. No, tu by sme mali dať označenie. Jedno označenie, zaraz sme to také kontrolné len. Áno, tam. Dobre. Áno. Jedno sem. Druhé sem. A druhé sem. Čiže prúdnica takto ide. Takto ide tá prúdnica. Ja sa postavím do tej prúdnice a približne poviem hĺbku. Tak prejav strhnutia prúdika vytvorí svalová kontrakcia, stiahnutie svalu. Vytvorí, že prúdik sa zdvihne. A hĺbku ja meriam mentálnym spôsobom. Jedno dupnutie 1 meter a postupne tak idem do hĺbky. Až mi neklesne prútik. Poďme, prútik sa teraz točí. Teraz 1, 2, 3, 4, 5. Už mi klesol, čiže to je 5 metrov. Mentálne si to predstavujem, že 1 meter po metri idem dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, áno, 8 a niečo. Medzi 8 a 9 metrov je prúdnica, približne. Človek do zeme nevidí, ale väčšinou to takto vychádza. Voda je vždycky symbol, teda znovu zarodenia, to je pri krste, pri omši je to symbol očisty. To, keď si kňaz prsty umýva, tak to je vlastne vonkajší symbol jeho vnútorného očisťovania, lebo k obete má pristupovať čistý. A na to slúži voda. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Voda. Piť z toho prameňa, potierať si s ním oči alebo umývať sa v ňom. Príde mi to prirodzené, také, že si ja neviem predstaviť návštevu Mariánky bez toho. Ľudia tu chodili prosiť o uzdravenie. Špecifikom sú neplodné ženy alebo také páry, ktoré chcú otehotnieť, tak tie sa sem chodia modliť častejšie. Ale uzdravovaní tu býva viacero druhov. No, v každom prípade voda je len taký akoby hmotný prejav toho prostriedok. Není to tou vodou, ale vierou v ľudí. Každý jeden prameň, aby mohol byť kvázi použitý na plnenie, alebo aby mohol byť využívaný pre rekreačné účely, pre turistov a tak ďalej, tak musí byť sledovaný, meraný vzhľadom na jeho zloženie, kvalitu tej vody a tak ďalej. Je to všetko podľa zákona, kontroluje to všetko inšpektorát kúpeľov a žriediel na Slovensku. Nachádzame sa teraz v odplyňovacej stanici a meriame tu voľný kysličník, ktorý obsahuje naša voda, naše minerálky a plus vlastne uhličitany, ktoré sú vlastne obsiahnuté vo vode. V podstate sa dá do vody taširov indikátor, ktorý sa zohreje. Musí to vlastne prevrieť na 100 stupňov, následne sa tá voda schladí na teplotu, ktorá je merateľná už potom.
No a po kvapkách sa púšťa do tej vody vlastne už schladenej kyselina chlorovodíková, ktorá vlastne až kým to nesfialovie celá tá voda, tak dovtedy sa púšťa a tým vlastne sa potom odčíta na stupnici, že koľko je tam uhličitánov. Nachádzame sa práve v úpravni vody priamo pred ozongenerátorom, kde sa vyrába vzduch obohatený o ozón, ktorý následne sa primiešava do našej vody, vlastne kde potom prebieha reakcia, kde sa železné prvky z vody dostávajú preč ako mangán, železo, kvôli tomu, že sú vlastne nežiaduce v stolovej minerálnej vode. V narezových nádobách sa voda už vlastne uskladňuje, tu je minerálna voda, je pitná voda a odtiaľto sa vlastne potom čerpá už hore na linku priamo do fliaš. Takto ide tá prúdnica. Vyhovovalo by to miesto, kde stojíte? Približne? No, dobre. Dobre, tak to vyzerá. No. Tak to je bod, to je vhodné miesto, jak sme určili na tej prúdnici. Hĺbka je 8,5-9 metrov, tak by to vychádza. Metóda bioindikácií založená na tom, že človek ako operátor je ako merací prístroj. Prútik je ako ručička prístroja. Keď sa operátor dostane na miesto, kde je narušené pole, nastane kontrakcia svalu a to spôsobí, že prútik začne točiť. A týmto sa identifikuje miesto narušenia pola. Dlhodobý pobyt v takomto poli zle pôsobí na človeka. Na zdraví mu to zle pôsobí. Tak prútikárstvo je staré tak, ako samo ľudstvo. Aj v starom zákone tam bolo. Ľudia sledovali, jak sa zvieratá správali. Tie miesta, kde boli nervózne, tam sa nestávalo. Kde boli v harmonii, tam sa stávalo. A potom došlo na to, že prúd, lebo väčšinou v prírode prúd vody najviac narúša pole. Že tam je prúdnica. A potom sa to používalo pri hľadaní vody. Taký typ legendy nájdeš aj na iných miestach. Týka sa sošky. No o tom, ako bola nájdená, je viacero verzií. Tá verzia, ktorá je najznámejšia, ktorú nájdeš aj tuto na tých freskách, je verzia o zbojníkovi, ktorý sa tu nasťahoval, prepadával ľudí a robil takéto nešváry všelijaké. A tomu sa postihnuté deti dvojičky narodili. No tak sa modlil a v noci sa mu prisnila Panna Mária a ukázala mu prameň. Povedala mu, že keď v tom prameni deti vykúpe, tak budú zdravé. A tak sa aj stalo. Vykúpal deti ozdraveli a pri tom kúpaní našiel vedľa pohodenú drevenú sošku Panny Márie, ktorú potom postavil zbožne na stĺp, opustil rodinu, stal sa Božím služobníkom, pustovníkom a do smrti vraj slúžil pri tej soške, ku ktorej zase začali sa hrnúť putníci. Zažil som človeka, ktorý sa uzdravil z rakoviny plúc. Priznávam sa, že som neveril.
Ale po 2 rokoch prišiel ten človek znova za mnou a vtedy som bol inde. Ja som nebol v Marianke, bol som kaplanom v Pezinku a prišiel so svojím švagrom, lekárom a hovorí: páter, no pozrite sa na mňa. Nič sa nevrátilo, ja som zdravý. Že pre mňa to bola skúsenosť, aby som viac veril, hlbšie veril. Priemerný prítok vody, nehovorím akože v dažďovom období, za takéto situácie, ako je napríklad dnes, to vychádza denný priemer okolo 250-300 litrov sekundových za sekundu, čo pretečie vody. Základom čistenia vody je to hrubé prečistenie, kde sa zachytávajú tie hrubé nečistoty, ako napríklad fľašky, a čo sa zmýje z kanalizácie. Potom je jemné čistenie, tam sa zachytávajú drobné nečistoty, ako napríklad špaky, babarničky z fľašiek. Potom prichádza ďalší proces, tomu sa hovorí lápač tukov a pieskov, kde tuky sú ľahšie ako voda, plávajú na hladine a procesom sa oni dostávajú na kraj, kde sa pomocou stierky dávajú do takového žlabu. A ten súvisí aj s lápačom čističom pieskov, pračkou pieskov. Tam usadzujú sa piesky na spodku tej nádrži a výrením, kyslíkom, ktorý tam dodávame, za ten piesok naťahujú pomocou čerpadla do pračky piesku, kde sa oddeluje voda od tých pieskov a piesky sa separujú zvlášť. Potom nasledovný proces sú usadzováky, kde prebieha mechanické čistenie založené na, povedal by som, na gravitácii. Ťažšie časti klesajú na dno, kde sa pomocou stierok, ktoré sa pohybujú po dne, dostávajú do zahusťovacej nádrži a odtiaľ to zase odstredivkami ide do týchto veží veľkých, kde sa to uskladňuje a kde sa vlastne vytvára ten bioplyn, ktorý my tu spracúvame buď pomocou kogeneračky na výrobu elektrickej energie, alebo kotlami na výrobu tepla, lebo tie vyhnívacie veže musia byť vyhrievané, aby ten bioplyn sa zase mohol tvoriť. Potom nasleduje časť biologická, kde sú nasadené určité mikroorganizmy, ktoré na seba viažú určité látky. Hovorím, ja to nie je chemia, ja sa tomu až tak nevyznám. Posledná časť mechanického čistenia sú dosadzováky,